Ak chceš minimalizovať pravdepodobnosť tvojej účasti v modrom z neba s Willom Rozborilom, tak dopozeraj toto video. Uzatvoriť si rizikové životné poistenie nie je o tom si sadnúť v prepážke a povedať, chcem platiť max 25 eur mesačne. Titula to vykliká, páči sa a máte to. A potom, keď prídeš na prepážku riešiť poistnú udalosť, tetuška tam už nesedí a tebe ostanú len oči preplač a konštatovanie, že poisťovne sú na hovno. Ako vlastne prebieha proces, keď sa chceš kvalitne poistiť? Najdôležitejším krokom je analýza výdavkov. Vieš, koľko mesačne míňaš na svoj život? Následne musíš vedieť, aké riziká je potrebné mať poistené. Čo zamáva s tvojím rozpočtom? Potrebuješ kryť dlhodobé výpadky svojho príjmu alebo krátkodobý výpadok svojho príjmu. Po zadefinovaní krytia je dôležitý správny výber poisťovne. Prihliada sa na tvoj zdravotný stav, zamestnanie, krajinu, kde pracuješ, hobby a tak ďalej. Následne sa ti vypracuje ponuka, ktorá sa ti predstaví. Následne prebieha administratíva. Cháp to, že z tvojej strany je to o 2 biometrických podpisoch, prípadne preposlanie kódu, ktorý ti príde do SMS správy. Nastavíš trvalý príkaz a je to. Takto jednoducho a kvalitne to môžeme spraviť aj tebe. Stačí, ak napíšeš komentár, chcem ponuku.